ľudia. Čaute, dneska to je nové video, musím byť ticho, nemôžem kričať, lebo som u babky práve. A dneska nebudeme kupovať žiadny skin, pretože viem, že ste zvyknutí na kupovanie skinov, ale dneska nebudeme kupovať žiadny skin. Budeme hrať len tak spokom. Viem, že je to celkom random video, ale môžeme si to pomenúť vlastne push poka na tier 17. Alebo možno aj 20 dáme, ale to pochybujem. Mohli by sme si ho upgradenúť. Toto video navazuje na to minulé video, kde sme kupovali skin na Poka, takže keď ste ho ešte nevideli, tak si ho chodite pozrieť. Tento Kenji má za 100%, takže idem preč. Zabijú. To je moje tisko. Koľko som jednu paveky úplne zničím. Dostávaš 500 životov. Že som sa stihol healnúť skvelé. Ale 5, to je plus 4. Napíšte mi do komentárov, jak sa máte. Či sa tešíte na Vianoce, akože podľa mňa sa každý teší na Vianoce, ale tak. A inak viem, že na to ešte nemám odoberateľa niekedy, keď budem mať viacej odoberateľov a budem musieť mať nejaký merch alebo niečo také. Tak by som si dal merch, že Power 6 Poko. To je bol brutálny joke podľa mňa. Ale inak u toho videa s Pokom novým som videl, že aj 17 zliadnutí ľudia. Ja viem, že sa vám asi zdá, že až moc žoberie tie lajky a odbery, ale kamo, ja mám 70 zhľadnutí na jednom videu a 2 lajky. Žiadny odber. Ľudia, dávajte tie odbery a lajky. A keď sa vám toto video páči a mám 17 zhľadnutí za 3 hodiny, tak sa vám asi tie videá páči. Tak nechápem, prečo by ste nemohli dať ten like a odber. To som zle spravil tú ultinu. Oh my god. A napíšte mi do komentárov, čo chcete na videu. Kupovanie skinov, ako sme dneska mali. Buď kupovanie skinov, alebo let's playe, pushe, rage videa. A rage asi nechce nikto. To je dobré. Plus 7. Ok ľudia, vyskúšal som teraz takú vec, že som zapol duo showdowny. To bude teraz randa, lebo dúfam, že ma poťahá niekto. It was at this moment that he knew. He fucked up. Come on, sťažuje. Ten Poko mohol aj niečo spraviť. Dá som nejakého Mortisa z Power 11. A Hyperchargeov, nech dostanem poťahané troška. MSK z Power 5. No, alebo tak Power 7, alebo... Čakaj, ukáž, no Power 7. Alebo 8. No, my gadgetu. Mám o 200 damage viac. Kvôli tomu, že som nazbieral jeden Power Cube. Teraz som neporaziteľný. Ani jeden Power Cube nemám teraz. Emska, poď. Top 6. Oh my god, ja som prežil. Máme tier 16. Let's go.
Dostanem nejakých Edgarov samých, kámo najlepšie bol, keď som dostal kámo El Primov, alebo nejakých Edgarov, proste niekoho na blízko, čo není až taký silný, proti Pokovi alebo Rickovi, tak to by bolo kámo najlepšie na svete. Kámo, keď proti mne je Macy, tak to nič nespravím, ako sorry. Tak neviem, jak to vy vidíte, ale asi tie duo showdown nepôjdeme. Pôjdeme trio showdownek. Čo si myslíš? To som povedal jak blbec. Chcel som povedať, Bro, čo si myslíš? Aj tento neviem, čo si myslel, kámo. Už som jedného tvojho berášku Leona zabil. Na mňa sa proste spoja traja týpci. Len na nevinného Poka. Na nevinného Poka. Ktorý má 0 powerov a 6 power level, kámo. Iba na mňa sa musia spojiť. Traja. Teba by som mohol zabiť. Bulík. To je freak. Ne. No poď sem. Makaj sem. Easy win. Nice. Jak 17 na Pokovi. Potom už to ukončím. Toto video bude už dosť dlhé. Ne. Ja nemusím, ja už ho vidím. Neviem, prečo som práve spravil reklamu na kofolu v Brawl Stars. Ojoj. Kámo. Som mŕtvý. OK. GG. Dobre ľudia, takže dajte like, odber a čau.